Lepší hráč, samozrejme. Však mal si asi 10 šancí, jeden gól, si sa bavil, takže čo si myslíš, že rozhodlo tento zápas? Tak určite rozhodlo srdce a bola vyhrať. My sme mali väčšiu chuť po víťazstve, 12 ročí sa nám zranili, hrali sme okresnej zostave a nakoniec sme ten zápas dotiahli do víťazného konca. Bolo nás síce málo, dohrali sme to na 2 päťky, ale mali sme väčšie srdce a vyhrali sme. Mal si veľa šancí, premenil si len jednu dôvod. No neviem, tak nejako mi to nepadalo, tak ja som vďačný za ten jeden gól. Hlavne, že sa vyhralo a to je dôležité. Napriek tomu, že už prakticky o nič nejde, ste v play-off a Slovan je na prvom mieste, tak hrali dosť tvrdo. Čím si to vysvetlí? Tak Slovan hrá vždy takto zákerne a chcel sa predviesť a bohužiaľ nevyšlo im to. My sme sa nenechali vyprovokovať a bohužiaľ. Dobre, díky. Patrík, ako hodnotíš tento zápas? Tak sme radi, že sme vyhrali nad lídrom súťaže. Dali sme do toho zápasu všetko, aj keď sme neboli v plnom počte, ale zomkli sme sa s chalanmi ako tým a o to viac to víťazstvo teší, pretože sme hrali pomaly na 2 päťky, polku zápasu a sú to 3 body cenné pre nás, lebo boli so Slovanom. Zápas celý vyrovnaný, po druhej tretine to bolo 1-1, čo ste si pre treťou tretinou povedali v kabine? Tak nechceli sme už dostať gól, čo najdlhšie držať stav 1-1 až ku koncu, pretože Slovan musel hrať. My sme prakticky bránili výsledok, potom sme dali gól na 2-1 a na konci sme potvrdili dopravné bránky. To, že sme dneska boli úspešnejší a sme radi. Dal si rozhodujúci gól, ako si videl celú tú situáciu? Tak ja som sa motal pred bránkou celý zápas dneska a Ríšo Maštanka tam bol medzi kruhami, prišiel ku nemu puk, ktorý vystrelil na bránku, som mal hokejku položenú na zemi, mi to trafilo hokejku a som rád, že to brankárovi medzi nohy padlo. A čaká vás play-off, aké sú ciele? Tak ciele, play-off, pred play-off máme, my sme radi, že sme sa tam dostali, už máme prakticky cieľ splnený, že sme sa zachránili a máme tú výhodu, že môžeme hrať bez tlaku a budú musieť naši superi, nie my, ale bolo by pekné, keby sme sa čo najďalej dostali. Ako ste vstupovali do dnešného zápasu? Sme sa obávali supera, Slovan je silný super na prvom mieste. Z toho dôvodu, že sme mali užší hráčsky kader. A čo sa aj potvrdilo, a v priebehu zápasu nám odišli ďalší 2 hráči, Paleček a Klačko. A sme dohrávali s 12 hráčmi. Chcem chlapcom poďakovať za veľmi bojovný výkon, že v takomto zložení sme ten Slovan porazili. Počnúť s bránkarom, všetci hráči dneska splnili alebo hrali nad očakávanie. Napriek tomu, že prakticky ste v play-off a Slovan na prvom mieste, tak Slovan hral dosť tvrdo, čím si to vysvetlí? Tak taký štýl Slovana hráva aj doma, keď hrali proti ním, agresívne, majú na to fyzicky dobre pripravených hráčov, ale my tiež máme niektorých hráčov takých, ktorí s nimi zvládali tieto súboje veľmi dobre, Zlicho a ďalší. A čaká vás play-off, aké máte ciele v tomto play-off? Čaká nás play-off, vidíme, asi super bude Košice. Chceme cez Košice, chceme prekapiť a prejsť cez Ďakujem.